Cítim vo vzduchu niečo skazené. To čo je? Astát, mindjárt! Čo to tu robí? Jak sa zjavil taký veľký rybár s chrobákom v sebe? Tuto na polnej ceste v lese? Ako to? Laco, poďme preč. A ešte aj čarvy. Niečo sa mi na tom nezdá. Tamto kurva žije. Ježiši, ty vole. Tamto kurva žije. To jak ono je v Majovi vnútri. Musíme to natočiť až do konca. Za každú cenu. Nechceš vak? Ešte aj o flaškou. Neotáčaj sa, poďme. Zaujímavý les. Začína sa mi to ľúbiť.